Vitajte na kanáli Interlight, kde sa budeme spoločne venovať architektúre, dizajnu, bývaniu, stavebníctvu a realitám. No a dnes sa spoločne pozrieme na dresovú batériu z e-shopu Lidl. Jedná sa o nemeckú značku Schutte, paradoxom je, že sa vyrába v Číne. Každopádne na batériu samotnú je záruka 5 rokov a je vyrobená z nerezovej ocele. Dôvod, prečo som si ju vybral, je, že je senzorická. To znamená, že má infračervený senzor, vďaka čomu ju dokážete ovládať bez dotyku. Takéto batérie sú o niečo drahšie. Konkrétne tento model bol naozaj tým najdrahším v ponuke Lidl e-shopu. Cena sa hýbe na úrovni 200 eur. No ak vychytáte akciu, tak ju dokážete dostať za nejakých 179, ak sa nemýlim. Tu je však dôležité poznamenať, že podobné batérie prémiových výrobcov stoja často aj viac ako 1000 eur. Je na výber v troch farbách, respektíve prevedeniach: klasický leštený chrom alebo dnes mimoriadne obľúbená matná čierna. No ja som si vybral takýto, nazvime to, že eloxovaný hliník, respektíve brúsenú oceľ, ktorá je tak jemne zafarbená do žltá. Poďme si ju teda rozbaliť. Akože zaujímavosťou je, že napriek tomu, že tá krabica je vždy poškodená, tak ten obsah som ešte v prípade Lidlu nemal nikdy zničený. Všetky vlastne tie časti, ktoré sú pohľadové, ktoré by sa mohli poškodiť, sú zabalené. No, čo tu máme? Dvakrát úzka hadička, to vyzerá, že to bude polka závit. Toto máme o niečo hrubšiu. Páči sa mi, že tu v podstate není žiaden plastový obal, všetko je zabalené buď v takomto bavlnenom vrecku, alebo papieri. Moždinky, nejaké šroby, redukcia, toto máme tesnenia. Poďme ďalej. Toto bude spodná časť, kým budeme dresovú batériu pripevňovať o samotný dres. Konečne tu nie sú nejaké hrubé knižky, ale veľmi jednoduché a vyzerá, že aj stručné návody. Ten na baterky? Neviem, prečo som si myslel, že sa to pripája do siete. No, som zvedavý na to. Tieto inštalačné drobnosti si dajme zatiaľ bokom a mňa zaujíma samotná tá batéria. Akože na prvý pohľad veľmi pekné spracovanie, nevidím tu ani žiadne poškodenia a je to solidný kus železa. Ešte si rozbalme túto centrálnu jednotku. Vyzerá zaujímavo. Poďme si ju rozobrať. Zatiaľ veľmi jednoduchá manipulácia, všetko je pekne utesnené. Ešte dokonca aj obal na batérie je kompletne samotný a všimnite si tesnenie aj na šrobiku. A sem vyzerá, že pôjdu 4 dvojačkové baterky. Zaujíma ma, že ako dlho vydržia tieto baterky. Naozaj toto by sa mi nechcelo meniť častejšie ako možno raz za rok. No úplne najideálnejší variant by bol pripojiť to priamo do siete a neriešiť to. Osobne si ale myslím, že nejaký šikovnejší kutil by dokázal toto zariadenie aj pripojiť na elektriku cez transformátor. Prívod a vývod majú polovičný závit, najbežnejšie používaný, takže nebudete mať problém a nebudete potrebovať využiť akúkoľvek redukciu. Centrálnu elektrickú jednotku máme zmontovanú, poďme vymeniť samotnú batériu. Zámerne sme vybrali takmer identický dizajn batérie, no vyzerá, že tá nová bude o niečo väčšia. Ako prvé uzavrieme okruh studenej a teplej vody, tak aby sme s batériou dokázali pracovať. Pripravíme si úterák alebo vedro, pretože predsa len ešte nejaká voda určite ostala v systéme. Tak ako som si myslel, staršia batéria je o dosť menšia v porovnaní s tou novou. Čo sa mi však páči, je spôsob montáže. Kým tu sú dve skrutky pomerne dosť dlhé a veľmi blízko pri seba, tak je to o mnoho zložitejšie ako manipulácia s takýmto jedným celkom. Tým, že táto batéria má aj výsuvnú spršku, tak ten princíp montáže je odlišný. Najprv pripojíme studenú a teplú vodu, ktorá sa v batérii zmieša. Potom ten zmiešaný vývod púšťame do centrálnej jednotky, ktorá v podstate reguluje to, či voda bude tiecť alebo nie na základe informácie zo senzora. No a z centrálnej jednotky nám pôjde takáto hadica, ktorá už ide priamo do ústia, respektíve do tejto hlavice. Super je, že batériu si viete otočiť podľa potreby, čiže ja napríklad chcem mať senzor takto na boku. No a teraz už idem iba dole ju namontovať. Pochváliť treba naozaj prehľadný návod, vďaka ktorému sa nestratíte a je dôležité teda dodržiavať správny postup, hlavne čo sa týka poradia jednotlivých segmentov pri montáži a hlavne tesnenia. Dobre, čiže prvý ide tento vyrovnávací kus, druhú máme silikónovú izoláciu, respektíve tesnenie, tretie je oceľové koliesko na fixáciu a poslednou súčasťou je objímka so skrutkou, ktorá vlastne celú batériu zafixuje na mieste. Následne umiestnite riadiacu jednotku, ktorú treba upevniť na pevné miesto, na stenu alebo bok poličky. V našom prípade je na druhej strane umývačka riadu, čiže to neprichádza do úvahy, takže jediná možná cesta je umiestniť to na stenu. Nasleduje pripojenie studenej a teplej vody. Pozor v návode je,
že sa nemajú používať absolútne žiadne nástroje, či už elektrické alebo mechanické. Máte to dotiahnuť vyslovene silou ruky. Jedine v tomto prípade, kde vidíte, že tá mosadzná korunka je otočná voči zvýšku hadici, môžete na vyznačenom mieste použiť doťah s kľúčom. A ako posledné umiestnime ťažitko na hlavnú hadicu, v tomto prípade čiernu, ktoré bude slúžiť na to, aby sprška ostala na svojom mieste a zase, aby ste ju nevytiahli príliš. Na záver skontrolujeme všetky spoje, či náhodou niekde voda nepreteká, či sme všetko správne utiahli, dotiahli a potom už môžeme vyskúšať samotnú batériu. Tak a batériu máme namontovanú, prívod vody je skontrolovaný, neostáva nič iné, ako ju pustiť. OK, dobre, voda tam je. No, akože trošku slabý prívod. Aha, to bola ekopoloha, dobre. Akože myslel som si, že ten delay bude väčší, ale je to úplne v pohode. Skvelou správou, ak chcete ušetriť, je fakt, že batéria má dve polohy. V tej prvej tečie zhruba 50% prietok, no a v tej druhej polohe ide na 100%. Viete, čo mi tu chýba? Takéto tlačidlo, tú reálnu sprchu, pretože niektoré batérie to majú, že tu máte dole tlačidlo, stlačíte a začne to reálne sprchovať, silnejší prúd, také väčšie trysky. To tu chýba, čiže toto je v podstate iba taká predĺžená hadica. Možno point na zlepšenie do budúcna. Každopádne záverom je, že batéria funguje, montáž bola naozaj veľmi jednoduchá, ten senzor je spoľahlivý, reaguje na prvú šupu a také drobnosti, osobne by som možno uvítal zapojenie priamo do siete a nie na baterky. Uvidíme, koľko vydržia samotné batérie, no a taktiež mi chýbala aj reálna sprcha. To je všetko, zanechajte nám dole komentár, či sa vám takéto video páčilo a či by ste privítali aj ďalšie, no a vidíme sa na budúce.